Ahojte, ja som Peťo z outdoorovej predajne T-Sport a dneska by som vám chcel predstaviť nohavice Zoe, pánske nohavice Zoe od poľskej firmy Milo. Jedná sa o outdoorové nohavice vyrobené z bavlny s menšou prímesou elastanu, konkrétne 5%. Takéto nohavice ja nazývam outdoorové tepláky. Je to vlastne pre aktívnych ľudí, horolezcov, skialpinistov, bežcov, proste ľahké nohavice, ktoré si dáte, ktoré majú veľmi štýlový a zaujímavý dizajn, odlišia vás od ostatných ľudí a sú ideálne do kempu, treba večer na zmrzlinu, po meste, skrátka na voľnočasové nosenie. Takže nohavice sú vlastne bavlnené, veľmi, veľmi zaujímavé farby, sú naozaj sa líšia od konkurencie. Tieto nohavice majú vlastne klasické tvarovanie pása do rozporku na cvočík, zips. Je tu integrovaný opasok na klasický rebríček, ktorý sa dá stiahnuť veľmi ľahko povoliť, dve bočné vrecká. Zadný diel nohavíc má takisto dve vrecká zadné, jedno vrecko je takéto strihnuté, druhé vrecko je klasicky naštepované s nejakou podložkou potlačov, je hĺbšie. Takže nohavice takisto majú putka na pridanie vášho, treba z obľúbeného pasku, kebyže si chcete ich ešte nejak ozvlášniť. Dolný kraj nohavíc sa dá stiahnuť pomocou šnúrky a zdrhovadla, veľmi jednoducho a rýchlo. Plus teda obsahuje, dolný kraj ešte obsahuje výšivku.